Čaute všetci a opäť po dlhom čase vítajte pri ďalšom videu. Dnes to bude také video, ktoré myslím si, že veľmi pomôže chlapcom, pretože to bude video o tom, čo dievčatá hovoria a čo tým naozaj myslia. Ak sa chlapci v nás nevyznáte, teraz vám to možno pomôže a možno sa v nás budete vyznať trochu viac. A dievčatá, pobavte sa, súhlasíte so mnou, alebo aj nie. Ak chcete vidieť, aká je pravda, sledujte ďalej. O môj bože, zase si nemám čo obliecť. O môj bože, mám toľko vecí, z ktorých si môžem vybrať, ale neviem, čo si mám aj tak dať. Hej, si v poriadku? Povedal som niečo? Nie, v pohode, som fajn. Hej, si v poriadku? Povedal som niečo? Mal by si sa radšej uvedomiť, čo to hovoríš, pretože mi už lezieš na nervy. Jasné, za 5 minút som hotová. Vieš čo, radšej si pustí nejaký film, ja sa zatiaľ pripravím. Rozišli sme sa spolu navzájom vlastne, takže je to úplne fajn. Dal mi kopačky a ja som už s ním nemala čo robiť. A som z toho dosť zničená. Ale to je v pohode, síce som celú noc viedla zmrzlinu. Vidíme sa. Ahoj, zlato. Ahoj, zlato. Kto to bol? Nejaká tvoja stará kamarátka, alebo kto? Áno, áno, však je super. Wow, to je super. Vidíme sa. Ahoj, zlato. Ahoj, zlato. Kto to bol? Nejaká tvoja stará kamarátka, alebo kto? Áno, áno, však je super. Chceš s ňou chodiť? Myslíš si, že som tučná, alebo čo? Dobre, vieš čo, mne je jedno, kto to je. Nechaj si ju, zostan si s ňou a to tričko, že si mi dal, ti nevraciam. Pozri, chcem ísť na to len pomaly. Pozri, ja len chcem zistiť všetky veci, ktoré na tebe nemám rada a zistiť, či sa dokážem cez to preniesť a aj napriek tomu sa do teba možno raz niekedy v budúcnosti zaľúbiť. Čo si myslíš o Kamilovi? Vyzerá, že je fajn. Čo si myslíš o Kamilovi? Vôbec sa mi nepáči a myslím si, že by si sa ho mala zbaviť, pretože vôbec ti neposlúži. Ja proste chcem len chlapca, ktorý nebude milý a dokáže ma rozosmiať, dobre? Ja chcem len obyčajného chlapca, ktorý bude mať 180 cm, hnedé vlasy, hnedé oči, obrovský krásny úsmev a bude ma mať ráda, bude romantický a kde si lepší. Takže toto by bolo všetko pre toto video a ja dúfam, že sa vám páčilo, pretože som si na ňom dala veľmi naozaj záležať a keď sa vám páčilo, tak určite hoďte like, to ma veľmi zahreje pre srdiečko a poteší. Keď ste noví, dajte odber a určite mi napíšte do komentára, čo by ste chceli odo mňa vidieť ďalej a vidíme sa veľmi skoro pri ďalšom videu, takže čaute!